Erik robí ostudu. Auto jde. Počkaj, ja si to s tým hodím, Eriku, hoď mi to! Hoď mi to! Chytám to! No porad. Co? Pamätáš, že sme vystrelovali tie Nikoline vrtuľníky a chytali to? No, pamätám. Eriku, chytaj! Chytaj! Jo. Tam nepoletí. Co by to tam neletelo? Ráno sme mali gravitáciu. Tu je to. Spadne. Ale píšu. Erik je športovec, on to vyrie. Erik je popřed. Daleko? Proti prúdu. Co ti je? A to vždycky sa hen tak. Hoď storáčik. Vy chcem mu pneumatiku. Auto ide, auto! Ukradím mu pneumatiku a potom to pôjde. Nechme to tu. Čo je vymezdené? Stojíme. Stojím. Keby to tak doletí až po Zdenku, ja umrem. A ju to sa aj bez To usekne hlavu. Fako. vygadiny. No zeberte to a hoďte. Dopredu tam! Hlavne ne na mňa. No rád, jak nejaký král sa tváriš. Rob král. Podívaj, háď to. Hej, tá húpa. Už odjeli, ježiš, oni to určite uvidia dozadu. No Rob zúfalý. To bolo dobré, že? To tam je furt? Ideme tam? Neviem, ja bych tomu neveril sa tam vešať. Maximálne sa zjebeš. Baví ste Hernej sa to už aj. Ja to po vás chystal 10 minút. Oni zemrali z Denu. Jo. Ne, ona do toho auta len tak oného hlupla. Jaký si černý, kurva. Ja sa idem vôbec. Daj, lebo mi Ona je nemáte piča. Jako guj. Nijak sa nesmí. To je ako. To je Zdenky detko. A Zdenku zebrali pred chvíľku. A on kúkal fest ako kokot. Ešte, že ju zebrali, ináč by ju zajebali. Ale v čudu nezajebu, že nešla s nama, že? Nejde si volať.